Prístup zamietnutý. Kritizovali ste vládu. Prepáčte, minulý týždeň ste kúpili príliš veľa mäsa a teraz je váš prístup k peniazom zamietnutý. Neoznámili ste vláde túto cestu a váš prístup je zamietnutý. Prekročili ste svoj týždenný limit uhlíkových kreditov na jedlo a váš prístup k jedlu je zamietnutý. Deň v živote britských školákov v roku 2035 s digitálnym ID. Prekročili ste svoj týždenný limit na elektrínu a váš prístup je zamietnutý. Prekročili ste svoj týždenný limit na cestovanie a váš prístup je zamietnutý. No mne sa to nezdá. Vo Vietname práve vláda zrušila 82 miliónov bankových účtov. Zrušila ich pretože sa tí ľudia nechceli prihlásiť na Digital ID. V Anglicku je petícia 2,8 milióna ľudí proti zavedeniu Digital ID, kde premiér vyhlásil, že pokiaľ nebudeš mať Digital ID, tak tam nemôžeš pracovať, nemôžeš tam existovať. Tú petíciu samozrejme vláda zamietla a všetko je to pre tvoju bezpečnosť. Prečo to nepíšu všade? Denník o tom nepísal, v správach som to nevidel. Mne sa to teda nezdá. Nepovedia ti to, pretože tí, čo vlastnia médiá a tí, čo zavádzajú Digital ID, je tá istá banda. Tiež nepovedia o tom, že v Anglicku zatkli doteraz 12 000 ľudí do väzenia za to, že postovali statusy a komentovali na Facebooku. To je 20 ľudí denne, tam ide do basy za to, že vyjadrujú svoj nejaký názor na veci. A tiež sa moc nepíše o tom, že Anglicko je hore nohami.